Dobre, takže si zvolte medzi seba nejakých zodpovedných, ktorí vás budú organizovať. Trvá to 2 hodiny. 2 hodiny to trvá. Za 2 hodiny to musíte všetko to musíte splniť za 2 hodiny. Dobre, takže máte tam svojich vyvolencov, tí si vás teraz zavolajú, rozdelia vám úlohy a ja teraz púšťam stopky. Máte na to 2 hodiny, poďme. Nech sa začne najprv 4:15. Toto má byť na... Všetky deti 5 minút. A toto sa hlasí. Ne, to až naposledy. Dobre, pekne všetci. Otačajte sa. Ticho, animácia. A rovno ty. Čo by ste radi? No, tak ideme tých 5 minút ticho. Daj animácia. 5 minút ticho, no, stopuje tu niekto? Hej! Ja pustím stopky. Ríšu, stopuj! Ja stopujem. 5 minút ticho. Dobre, veďte. Ale Co robíte? Nejsú vzadu nejsú už. Ešte raz. 5 minút musíme byť ticho. A už tu máme zás. Je ticho? Nevíte, čo je to ticho? Ticho. Máme tu. Andrej! Sačka! Máte 5 minút. Konec zákonecka. Hodí sa troška. Prestaňte, no! Hej, nechte sa vyprovokovať, dobre? Ešte raz. 3, 4! Hop, hop, hop! Našiel som 100 €, ktorý to je od vás. Zakryte si oči! Kto to stopuje, hej? Ja to stopujem. Ukáž, ja to prodajte. Ondro, čau. Andrej, že? Dobre? Jak to máš? Andrej? To bolo dobre. Luko povedal, že si ma dobre. Loko! Nepovídal. Však ale nepovídal. Ešte raz. Nepovídal. 3, 4, buďte ticho. Povedz niečo, máme do kamery. Nenatahujte Peťa, lebo si tam prvné medzi vama. Ja ne, ja nikdy. No co, Miško, povedz niečo nám. Neodkážeš nic? Neodkážeš domov nejaký Určite ne? Mami to, všetci možní, všetci 10 bratri, či koľko ich máš, ne? Na lokti máš co? Sú to. Dneska došli Co si robil? skupine dosýda zemiakovú placku na obed. Ne, na nuky, že došli, že za pár Ľubíš na nuk? A jaký ľubíš? Hej, to chcete heslo od Wi-Fi, naliktujte mi mená. To nebyla ani minuta ešte. Ha? 5 minút. Co? To nedáte. Šéf, ty sa musíš baliť a vybaliť. Kto sa hlási? Tati, robte to poriadne. Hej, šéf, ty ticho. Ticho. My sa nedohodnú. Ticho. Peťo, buďte ticho. Šéf, chceš, ktoré pôjdu
vybaliť a zase zbaliť. Vrátiš to a ujdeš. Ktoré? Tak nemusíte, ale možno. Poďte, dajte sa. No ideme. Jaký kolíčka? Tak sú. Co, jak sa mám dať? Ale musíte spraviť polku kolečka. Počujete, babi? A potom sa môžete striedať. Môžeme. 3, 4. No choď. Všetko teda. A čo najbližší prikrají túto, aby to bolo kompletné celé. No dobre, nemusím. Ty robíš čo dobrého? 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25. Co robíš? Co? 5. Počítam. Co počítaš? Vysvetli mi systém. Nejak som z toho mimo. Vek? Koho vek? 50 ľudí. Vek 50 ľudí. Takže ty si vypýtal vek 50 ľudí a teraz sa všetko spočítuješ dohromady? Áno. Tak počítaj. Máš to už? Určite tam bude nejaká chybička. To sa mi nezdá, to co je za číslo. 10. Určite, však to vypadá jak nejaká 13, o co to je? Že? To som sa... Toto som mi len napísal 16 miesto 10 a potom som to napísal. Hrozné. Ja musím byť nejakám dotíňou, lebo mi je horko. Ešte neobehla ani hodina, už mám skoro všetko počkakané. Áno. To sa mi nelúbi. To sa mi nelúbi. A ty tu robíš čo dobrého? Prečo sa tu musím trápiť v škole? Chudák. Musím pamätať, že mám naopak veľa čo nejak chce byť nikdy. A co to máš? Básničku. To máš nejak obmedzené, že musíš mať niekoľko riadkov alebo niečo také? Ne, minimálne. Čo minimálne? Minimálne 10 riadkov. On si dá ešte nejaký, keď... Tak som dal 10 riadkov. Dá ešte nejaký? Ale nie, to už sa zakončilo, že A koľko ich má byť? 10. 10 básničiek a minimálne 10 riadkov? 10 veršov. Jedna báseň. Nie takto. Tak zlom vec teda. Ja som už pomôžem. A tu sa robí co? Noviny sa skladajú. Skladáme čepičky. Aj sa dajú nasadiť na hlavu? Nedáme ti, keď sa pýtaš na to. Chcem jedno odskúšať. Počkaj. Vyhľadávač od Facebooku môže ohroziť Google, tak to si požičam. To vypadajú byť zaujímavé noviny. Rozbalím to, tuším a prečítam si to. Co ty na to? Ne. Vidíš, že ti pasuje. Ukážte sem. Vyzeráš hrozne. Díky. Dobre, tak pokračujte, tu máš. Hej, Maťo! Vyletel, di sa oblec! Utekaj sa oblec, niekto. Do zimy, prší pláž, dá si mi kino, prší pláž a legate. Pohni sa, príčko. Timo, nemáš ráno. Ja to die. Máme. Už sme, prede mňa, všetci. Peťo, bež ďalej, A otočíte sa čelen k Peťovi. Dari, prede mňa. Dari, jeden. Dva. Aj sem poďme ešte
bližšie. Tak sa vyzlečeš, nebo? Tady. Máme poďte bližší. Nebojte sa mňa, poďte bližší. Bližší poďme. Ale však sem, Bližší. Áno, viete, ešte. Nemáte ty parazole. Sem poď, tady máš byť do vietra ešte. Poďme, tady prší, strašne leje. Poď. A vietr fúka. Strašná fujavica je. No. Takto, strašne prší. Musíš byť na obliekanie. To strašný leja. Tak. Počkaj, ti to vráti, čo hoďa do bazéna. Ale hlavne však aj ten vietr fúka, ne no. To by si mohla aj do bazéna. Fujavica, to je bomba, no. Seriózne. Tak, no. Vidíte, ešte mi tam ostalo. Splnili ste. Sneh tu nemám. Dal by som vám aj po snehu trochu. Jaký ste mokrí. Remíza, vaša šéfka rozhodla remíza, ďakujem, dobre remíza. Dobre, potles, gratulujem, splnili ste skoro všetko.